Miłowa, zresztą beža ty trudno. Dawaj ty halan z AliExpressu. Mamika je dobrá, že? Nedám. Nedám. To je super. Kamoši, dneska máme zase túlací deň, momentálne sa nachádzame na ihrisku na umelej tráve Šmierdzove. Také niečo, je to aj detské ihrisko. Všetci si kopeme, momentálne Evka bránkár, Finča malý Ronaldo a ja som kúpal paradička, takže dneska ďalší túlací deň. Dá sa nejaké také zaujímavé miesto pre nás. Kamoši, momentálne sme sa presunuli do dedinky Ostrovec, za to je krásne jazero veľké, kde sa dá člnkovať. Takže zvažujeme, že možno sa pôjdeme aj povoziť. Tamto oproti lese by malo byť hradisko, to za mnou je detské ihrisko, tam je fit ihrisko, takže ďalšia krásna dedinka, pekné jazierko. Ideme si dať nejaké občerstveničko. Teraz sa nachádzame v obci Krak, pri zámku Krak. A ešte sme tu videli niekde loďky cez jazero, takže ideme skúsiť sa spýtať
kúsok ďalej, zámok je inak krásny, zachovali, je tam aj reštika. Ceny sú zámocké, ale nie až tak, takže dá sa tam aj, dajme tomu za 10 € zhruba nájsť v celkom pohode. Nie je to až taký extrém, veľmi pekné prostredie. Zaujímavý nápad je, že v zámockom parku je kemp, takže zoberte si, že každý zámok má obrovskú záhradu a tu ju ponúkajú ľuďom ako kemp na ubytovanie. Podnikateľský nápad 100, super, cením, takže paradička. Ideme ešte teda pozrieť tie loďky a možno ak to vybavíme, tak sa prihlásime ešte z loďky z jazera, tuto pri zámku. Lepší asi, ale... To čo? No ale ten dlhý A tak 30 zlotých není veľa. Není. Tak kamoši, presunuli sme sa na ďalšie miesto, také menej známe. A volá sa to, že Olanov. Volá sa to Polanov, nie Olanov. Mal by tam byť kaponka, jazierko, altanok. Máme to v rámci cykpauzy a tak, no, celkom je to pekne. Tak kamoši, toto čarovné miesto, kde sme už vlastne boli pred chvíľkou, vy ste to nevideli vo videu, ale boli sme v meste kúpiť si špekačky. Ideme si dať večeru takú našu, ako keby dedinskú, lebo však to vyzerá jak u nás v lese. Krásne, posedeničko, voda, tichučko, nie je to ani nohy, takže ideme si dopriať luxusnú večeru, all inclusive.
Kamoši, nachádzame sa kúsok za Polanovom a ideme pozrieť miestnu Kalváriu. Dneska sme toho stihli veľa. Stihli sme jazero, stihli sme zámok, stihli sme sa počunkovať na jazero pri zámku, stihli sme rybníček v lese, ten namočia, stihli sme sa tam najesť a teraz ešte túto Kalváriu, takže dneska úžasný deň, aj keď teda dovolenka pri mori asi pre niekoho znamená trošku iné, ale nám sa to takto páči objavovať aj takéto krásy trošku do vnútrozemia. A dnes naozaj úžasný deň. Verím tomu, že aj pekné zábery som natočil, takže sa vám dúfam bude video páčiť. Kamoši, už schádzame z Kalvárie zo Svätej Gory Polanovskej. Kedysi som sa vyjadril vo videu, že Buďkov je najkrajšie miesto putnické, ktoré sme navštívili. Po dneskajšku to mením na toto, pretože je to nádhera. Drevený kostol v lese, vlastne je to ako keby drevenička, ešte tam žije ten pán, čo to spravuje. Nádhera, fakt nádhera. Keby náhodou ste sa tu niekedy vyskytli, tak sa pozrite. Aj keď asi to tu moc ľudí nezaujíma, keď idú ku moru, ale nás to zaujalo, nenútujeme, takže nádherné miesto, nie je zase posledné, takže uvidíme, čo zase ďalšie dni vymyslíme.